Hosti, obidvaja sú poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, obidvaja sú za ľudovú stranu Naše Slovensko. Pán Milan Mazurek, dobrý večer. Pekný večer všetkým poslucháčom. A takisto pán Milan Uhrík, dobrý večer. Prajem príjemný dobrý večer. Len si dajte bližšie, prosím vás, mikrofóny si ich tam naštelujte nejak. Ja začnem úplne zľahka. Pán Mazurek, však desiatky tisíc ľudí videli to video, mali ste tú smolu, že vy ste si to tam zavesili, ale veľmi to na to nikto nekúkal. Všimol som si to ja. Bohužiaľ. Takže máte tam dosť hľadnutí, to je fajn. A my sme samozrejme to video zdieľali. Mňa zaujíma osobne, čo vás k tomu viedlo? Tak na úvod mi dovolte samozrejme poďakovať sa rádiu Infovojna za to, že nám poskytlo tento priestor, pretože ako vieme, mainstreamové médiá nejavia záujem o našich kandidátov, o našich poslancov, našich funkcionárov a nemáme možnosť sa vyjadriť ani pri takejto dôležitej téme. Ja chcem na úvod, možno mi to pár minút potrvá vysvetliť, ale pokúsim sa čo najviac stručnosti, čo nás vlastne viedlo, ako ste sa pýtali, k tomu, aby sme jednak na mítingoch hovorili tieto veci, aby som to potom neskôr zavesil na internet. Viete, zo všetkých strán v podstate, či už ide o internet, maily, stretávam sa s ľuďmi na uliciach, rozprávam sa s nimi kdekoľvek, kde prídem, počúvam neustále to isté dookola. Čo ten Štefan Harabín, idete sa vzdať v jeho prospech, pracujete s ním, dáte ho niekde na vašu kandidátku, budete spolu v jednej strane a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, či už tie mainstreamové médiá v tých televíznych debatách, alebo aj alternatívne médiá, všade sa vytvára akýsi dojem, že ľudová strana Naše Slovensko a Štefan Harabín konkrétne ako kandidát na prezidenta sú nejakým spôsobom prepojení, respektíve, že tu existuje nejaký vzťah a že sa tu špekuluje nad nejakým vzdávaním sa, nad nejakým prenechávaním voličov a podobne. No a keďže my chodíme na tieto mítingy, začali sme s nimi a okamžite po mítingoch, po prvom mítingu prišli za nami ľudia a pýtali sa na to, ako to vidíte, čo s tým Harabínom. Tie otázky proste idú neustále odšadiaľ. Polka ľudí to vníma tak, vzdáte sa v prospech neho, má to význam, druhá polka povie, nemôžete sa vzdať v prospech Harabína, je to jednoducho štandardný politik, bol s nimi tam pri vláde, s tými najväčšími zlodejmi, akých sme tu mali. To znamená, tie otázky padajú neustále. Tak sme sa dohodli, že musíme zaujať nejaké stanovisko. Musíme si proste povedať, ideme do tých volieb tvrdo, rozhodli sme sa, že do nich ideme, ako to povedal Marián Kotleba na tlačovke, že ideme do toho prvého kola, že budeme bojovať a na našich mítingoch využívame ten priestor, ktorý máme, to znamená priestor, ktorý sme si sami vytvorili, lebo tie médiá nám ho nedávajú, na to, aby sme vysvetlili nejaký svoj postoj k Štefanovi Harabinovi. Ja nechcem teraz hovoriť o tom, že by som si Štefana Harabina nejakým spôsobom nevážil ako človeka alebo dehonestovať jeho prácu sudcu. O tom sa ja vôbec nevyjadrujem a mrzí ma, ak aj ľudia pochopili toto moje vystúpenie ako nejaký útok, ako nejaké ohováranie, nejaké špinenie alebo niečo podobné. Ja nebudem riešiť nejaké nálepky, nebudem sa proste dehonestovať na úroveň tak, že mu budem dávať nejaké primitívne urážky. Ja chcem povedať fakty, ktoré mňa vedú ako mladého človeka k tomu, že neverím tomu, respektíve nemyslím si, že Štefan Harabín je národným kandidátom na prezidenta. A poviem to otvorene v týchto pár minútach na úvod. Keď som išiel do politiky ako mladý človek, nevedel som si predstaviť, že raz budem tu, kde som, ale ako Boh dal, tak sa činí. Keď som išiel do politiky ako mladý človek, mal som ideály, chcel som to tu zmeniť, videl som, že všetci odchádzajú do zahraničia, že sa to tu jednoducho rúca, že s tým Slovenskom musíme niečo urobiť, pretože keď to necháme tak, ako to je, tak to proste neskôr už nikdy nespoznáme, že to Slovensko už nebude naše, to Slovensko jednoducho sa zničí a prídeme o ňo. A keďže mám národné kresťanské ideály, vidím tie veci nejakým spôsobom, tak som bol ja ako mladý človek taký najviac nadšenec do týchto vecí, ten, ktorý sa rozhodol o Štefanovi Harabinovi povedať to, čo si myslím. A znovu, nehodnotím jeho prácu ako sudcu, nehodnotím ho ako človeka. Ja vás tu preruším, ak môžem. Včera poslucháč nám písal, ktorý bol na vašom mítingu v Piešťanoch, a vraj identická vec sa odohrala, len tentokrát to robil pán Belusky a nie vy. Takže ono to vyzerá, ja neviem, že to tak je, ale vyzerá to, že to je proste celostranická nejaká akcia proti Harabinovi. No takto. Neviem, ako to bolo dneska v Leviciach, ale máme poslucháčov, ktorí tam boli, už včera avizovali, že tam budú a určite nám dajú vedieť, čo ste pred pár hodinami v Leviciach rozprávali. Takto, to moje prvé vystúpenie bolo samozrejme spontánne, povedal som si, čo som si myslel. Na predsedníctve strany aj v rámci vedenia sme sa dohodli, že áno, je potrebné to hovoriť, pretože potrebujeme to tým ľuďom vysvetliť. A to už z toho hľadiska, že po tom mítingu v Bánovciach za mnou prišlo množstvo tých ľudí, ktorí boli na tom mítingu. Tam bolo nejakých 150-160 ľudí. Prišli a povedali, máte pravdu, ľudia rýchlo zabúdajú,
aj my sme mali nejaké tie sympatie k Harabínovi a ja hovorím, ale veď kľudne majte k nemu sympatie, ja len hovorím o tom, že pre mňa nie je národným kandidátom na prezidenta. A hovorili o tom, že áno, že vysvetlil som im to, že sú rádi, že majú teraz tie pochybnosti. Prečo? To znamená, tie reakcie boli veľmi pozitívne a tí ľudia to naozaj brali. A tak sme si povedali, že urobíme nejaký taký pokus a vyskúšame, že či dať tentokrát ten priestor na to, aby vysvetlil ten náš postoj k pánovi Štefanovi Harabinovi, Martinovi Beluskému, ktorý to povedal zase zo svojho uhla pohľadu, povedal to trochu inak ako ja. Tie informácie neboli ani zďaleka identické. On tam pripomenul napríklad to, že Štefan Harabin bol podľa životopisu funkcionár v komunistickej strane Československa a podobné veci. Jednoducho to tam hovoril. No a dnes na mítingu v Leviciach, keď už ide o to, tak som zase túto tému prevzal ja. Hovoril som o tom, pripomenul som, že ja nechcem nejakým spôsobom útočiť neprávom na nejakého iného kandidáta, ale chcem len vyjasniť svoj osobný postoj. A to znamená postoj, s ktorým sa asi stotožnili aj ostatní naši členovia k tomu, prečo Štefan Harabin nie je národným kandidátom. Spýtam sa vás takto ešte jednu vec a vydržte, pán Uhrík. Nie, máme dosť času, nebojte sa. Prečo takýmto spôsobom nepoužijem slovo útočiť, prečo takýmto spôsobom sa nerozprávate o iných kandidátoch na tých svojich mítingoch, ako je napríklad Klon Kiskov, Mistrík alebo Šefčovič, ktorý sa z niekiaľ vykotoval a zrazu má najväčšie preferencie. O tých ľuďoch sa vôbec nebavíte na tých svojich mítingoch, pán Uhrík? Ja to môžem doplniť trošku. Viete, dôvod, prečo to aj na mítingoch vysvetľujeme, je ten, že naši voliči sa na to pýtajú. To je teraz úplne jedno, kto to bude hovoriť. My zase sa sústredíme len na fakty, veď ja Štefana Harabina tiež osobne poznám a nikdy v živote by som na ne nezautočil ako na osobu, alebo nebude aj ako na odborníka, alebo na sudcu, ale ako voči politikovi mám tiež voči nemu dosť zásadné výhrady a aj počas relácie môžem porozprávať nejaké veci, čo sa stali a tak. Možno to veľa poslucháčom určite k tým vecam ľudia s tými otázkami vás nesie navedú. Trošku svetla do toho uvažovania, ale podstata toho, že prečo sme sa do tej témy vôbec pustili, je tá, že my to v prvom rade vysvetľujeme našim vlastným voličom a aj niektorým našim vlastným členom. Lebo tí tiež mnohí sa na tie veci pýtajú, že ako to vlastne bolo, či ho ideme podporiť alebo neideme podporiť a musíme im to vysvetliť. Je to taká povinná jazda, najmä pre našich členov. Dôvod, prečo sa nevenujeme tak intenzívne iným kandidátom, my sa im venujeme. Napríklad dnes sme spomínali konkrétne pána Mistríka, pani Čaputovú tiež trošku, ale pán Harabin práve tým, že sa nejakým, a teraz neviem, ako sa to vlastne stalo, dostal do pozície akože pronárodného kandidáta, tak to musíme vysvetliť. Z nášho pohľadu jednoducho je kandidát, je odborník, možno je aj relevantný kandidát, ale tú nálepku pronárodný jednoducho myslím si, že tam mu nepatrí právom. Nie je to tým, že oslovuje práve presne ten istý okruh ľudí, ako oslovuje váš kandidát? No veď práve preto ste si odpovedali. Ja som napríklad ja sa iba pýtam. Aj na tom videu v Bánovciach nad Bebravou hovorím napríklad aj o Šefčovičovi, aj o Mistrikovi, aj o Čaputovej. To znamená, my sa týmto kandidátom venujeme aj dnes v Leviciach, keď budete mať tie informácie. Ja som dostatočne rozoberal, čo je zle na Kiskovi, čo je zle na Šefčovičovi, čo je zle na Mistríkovi a Čaputovej. Len ono to je veľmi jednoduché rozobrať. Človek si povie, Mistrík povedal, že multikulturalizmus je prospešný, tým pádom je vybavený a prienik medzi našim elektorátom a Mistríkovým elektorátom je podľa mňa takmer nulový. To znamená, že nie je potrebné sa mu venovať v takej miere, zatiaľ čo od voličov Štefana Harabina, respektíve od našich voličov, ktorí by chceli podporiť Štefana Harabina, dostávame tie otázky neustále. Od Mistrikových voličov nebola ani jedna. Dobre, chcem sa vás pýtať takto. Viete, mne z toho zapácha, nie že cítim z toho, zapácha mi z toho nejaký purizmus, niečo, že vy si myslíte, že existuje vrátane vášho kandidáta, že existuje ideálny kandidát pre Slovensko? Podľa vás teda. Ja by som bol nesmierne rád, keby ideálny kandidát existoval. Pýtam sa, či existuje ideálny kandidát pre Slovensko, nie pre vás dvoch. Rozumiete? Neexistuje, podľa mňa neexistuje. Marian Kotleba nie je úplne ideálny kandidát, ktorý samozrejme nikto nie je dokonalý, čiže neexistuje. No a teraz vy máte snahu čo? K tomu sa čo najviac priblížiť, alebo si myslíte, že ten váš kandidát sa k tomu najviac približuje? My chceme, samozrejme to je jednoznačná odpoveď, že áno, ako hovoril kolega Milan Uhrík, nikto nie je ideálny kandidát, ale my chceme ľuďom vysvetliť, z akého
dôvodu tá nálepka, že pronárodný kandidát na Štefana Harabina jednoducho nepasuje. A my stále pripomíname, to si môžete vypočuť v každom našom prejave, nehodnotiť politikov podľa rečí, ale výhradne podľa činov. A práve preto pripomíname, že keď už má byť niekto pronárodný kandidát, že to myslí s národom vážne, tak v prípade teoretického duelu Štefan Harabin, Marian Kotleba, ak si máme vybrať jedného alebo druhého, tak tam jednoducho pre mňa nie je o čom. Marian Kotleba jednoznačne spĺňa tie kritériá národného kandidáta. A keď môžem ďalej hovoriť... Môžete, ale ja sa chcem spýtať jednu vec. Hovoríte teda, že ak by Harabin teraz upustil od vlastného nálepkovania alebo vyhlasovania sa za pronárodného kandidáta, tak by ste mu dali pokoj? By ste ho brali tak, ako berete nejakého majstrika? No samozrejme, že áno, pretože keby naši vlastní voliči... Ale viete, že ten elektorát je rovnaký. Tam... To je, rozumiete, Harabin má nejakých smeráckých voličov, hej, možno z SNS-ky, ktorí sa zobudili tu z tohto sionistu nešťastného, hej, ktorý si hovorí, že je Slovák. A potom veľká časť Harabinovej vlastne budúceho elektorátu sú vaši voliči? No áno, ale celé toto vzniklo iba vďaka tomu, že sa Štefan Harabin prezentoval ako národný kandidát. Keby z toho ustúpil a keby povedal, že to všetko, čo som reálne buď vo vláde vykonal, alebo som spolúčinil, keď som tam sedel ako podpredseda vlády a neurobil som nič preto, aby sa to neudialo, tak jednoducho tí voliči by odišli preč. Ja to len doplním, my mu nevyčítame, že je kandidát. Ani že je relevantný kandidát. To nám nevadí, nechaj postúpiť do druhého kola. Má na to možno aj nejaké právo, kľudne. Každý má právo. Hej, nech o tom rozhodnú voliči, samozrejme, viete, nejdeme niekomu niečo diktovať, ale prekáža nám, že sa prezentuje v istých témach tak, že to je ťažko veriteľné pre nás. A ťažko uveriteľné je to z tých dôvodov, ktoré teda plánuje odprezentovať Milan Mazurek, z dôvodov činov. Nie z dôvodov toho, čo hovorí, ale z dôvodov toho, čo konal, keď mohol a čo konať mal, keď bol v tých pozíciách a nekonal. Dobre, musím vyťahnuť tu ešte jednu vec s tým eurom. Vy ste hovorili, že môže za to, že sa euro zaviedlo na Slovensku, keď vieme, že nejakých 5 rokov predtým, jak on bol vo vláde, vlastne Slovenská republika k tomu pristúpila. Prečo to nevyčítate Dzurindovi? Takto konkrétne Dzurinda nekandiduje, to znamená, nemusím mu to vyčítať. Keby kandidoval, tak mu to vyčítam. A keby no počkajte, ale tak potom vám nevadí vám to, že sa prijalo euro, lebo Dzurinda je za to zodpovedný s Miklošom, rozumiete, v každom prípade. Lebo, pozrite sa, ja chápem, čo vy hovoríte, že mohol tam byť, ja som to pochopil z tých videí, že keď tam bol, mohol sa ozvať a byť proti a toto a potom by ste to brali. No ale zoberte si na druhej strane, lebo ja som už mal od vašich voličov také argumenty, že ak Harabin môže za zavedenie eura, tak ty som môže za vyvážanie Židov. Rozumiete? Predovšetkým je potrebné si vysvetliť, že ja som nepovedal, že Harabin môže za zavedenie eura. Ja som povedal, že Harabin bol podpredsedom vlády, ktorá zaviedla euro, čo je fakt. A keď teraz hovoríme o tom, že proces zavedenia eura naštartoval Mikuláš Dzurinda, ja tomu dávam plne za pravdu, je to fakt. Len argument o tom, že oni s tým nemohli nič urobiť, alebo že tá vláda Roberta Fica, kde bol Štefan Harabin podpredsedom, nemohla už nič urobiť preto, lebo to zaštartoval Mikuláš Dzurinda, ja poviem taký ekvivalent. Predstavte si, že sa zajtra ľudová strana Naše Slovensko dostane k moci a Robert Fico ešte rok dozadu dohodne, že v roku 2021 tu bude vybudovaná americká vojenská základňa. Môžem vám garantovať so 100% istotou, že ľudová strana Naše Slovensko, ktorá bude pri moci, nič také nedovolí a z toho všetkého upustí a tie zmluvy zruší. Lenže vláda Roberta Fica, v ktorej bol Štefan Harabin podpredsedom, ona nie len, že nemala záujem na tom zastaviť ten proces, že národu odnímeme menu a vymeníme ju za inú, za mimoriadne nevýhodného kurzu, ona to ešte aj vítala. Ja neviem osobný názor Štefana Harabina, či chcel euro, či nechcel. Viem len to, že kandidát, ktorý sa prezentuje ako pronárodný, ako národný, v tej dobe bol podpredsedom vlády. To znamená, keď sa zavádzalo euro a Fico proti tomu ani Harabin neurobili nič. Ak s tým nechcel byť spájaný, ak nechce byť spájaný so zavedením eura, mohol urobiť dve veci. Povedať to otvorene celému národu, nie som za to, je to okradnutie všetkých ľudí, národu nesmie byť odnímaná jeho mena, jeden zo základných atribútov suverénneho štátu a odísť z vládnej koalície. Lenže on mlčal. A ako vieme, zlo sa nečiní len tým, že niečo robíte, ale aj tým, že sa spolu podieľate na niečom tým, že nerobíte nič, keď máte. Presne tak, ja to môžem potvrdiť, keď sme boli v Banskobystrickom samosprávnom kraji, sme boli v podstate tiež v takej istej pozícii, že sme nejaké staré veci podpísané zdedili a museli sme sa k ním postaviť. Mohli sme ich nechať dobehnúť,
aj s Marianom Kotlebom ako s predsedom kraja, alebo sme ich mohli zastaviť. My sme sa rozhodli ich zastaviť, boli tomu obrovské škandály, zastavili sme niektoré verejné obstarávania, ktoré už boli dokonca aj vyhraté na súťaže týkajúce sa rekonštrukcie oprav ciest v rádovo v miliónoch eur. Takisto sme zastavili niektoré eurofondové projekty, tie tzv. Soft projekty, kde sa vypracovávajú štúdie, analýzy pre rôzne programy sociálneho rozvoja a podobné veci za 400 000 eur. Boli sme za to rozvlákaní v médiách, že ničíme prácu našich predchodcov, ale boli to veci principiálne, s ktorými sme nesúhlasili a išli sme tvrdo proti systému, kdežto za pôsobenia pána Harabina vo vláde som nič také nepostrehol, že by nejak vystúpil a povedal, nie, s týmto nesúhlasím a idem tvrdo proti tomu. Hoci teda sa dobre, ale povedzme pri tom zavedení eura, vy ste patrali po tom, že ako tá zmluva bola tým cyklistom urobená, aké tam boli zmluvné pokuty, či by Slovensko nečelilo nejakým likvidačným pokutám? Kritizoval pán Harabin niekedy počas svojej vlády to, že po Dzurindovi zdedili nešťastnú zmluvu s extrémne nevýhodným kurzom pre Slovensko pre zavedenie eura. On to ani nekritizoval, on to ani nespochybňoval počas toho, keď bol vo vláde. Toto je to. Ide o to, že moje kritéria, nejaké kritéria pre vlastenca, pre národného kandidáta, tak ja som v tomto striktný, to si uznám. Občania ma v konečnom dôsledku platia ako poslanca Národnej rady za to, aby som hovoril pravdu. Či už o Ficovi, či už o Čaputovej, či už o Matovičovi, či už o Harabinovi. Proste budem hovoriť pravdu. Ak majú ľudia pocit, že zavádzam alebo že si vymýšľam, môžu ma opraviť. Ja nikdy netvrdím, že som neumilný. Ale naozaj ja nemôžem povedať o človeku, že je národný kandidát, keď sa spolupodielal ako podpredseda vlády na tom, že národu bola za mimoriadne nevýhodného kurzu odňatá jeho vlastná mena. Pripomínam, jeden zo základných atribútov suverénneho hrdého štátu. Dobre, ja spýtam sa vás inak. Pán Ohrík, vy ste v tej komisii, v tej Európskej komisii, ste aj s pánom Kotlebom druhým však. Európskej komisii? No, zatiaľ nie, vo výbore. Vo výbore, tam v Národnej rade. Však poslucháči vedia, ja som u vás v strane na kandidátke do Európarlamentu. Ja som to povedal nieraz, prvé, čo urobím, je, že donesiem viac Európskej únie, hlavne pre vás do parlamentu a hlavne na ministerstva. Obzvlášť jedno ministerstvo, na to mám veľkú pivku, potom sa dozviete, že ktoré. A nebude tam nikto nosiť saka. Ale tu ide o to, že všetky tieto nešťastné nariadenia, čo prišli z Európskej únie, boli schválené práve Národnou radou. Aj vtedy, keď ste tam vysedeli. A prišlo veľmi veľa nevýhodných smerníc a nariadení pre Slovensko. Vy ste sa ozývali, pán Ohrík? Áno. Kričali ste? Áno, totiž to, aby ste vedeli, ako to funguje. Tieto veci zastrešuje Výbor pre európske záležitosti. On centralizuje všetky tieto smernice, nariadenia, príkazy, rôzne veci. Tak ale v konečnom dôsledku to schvaľuje tak celý parlament. Nie. Výbor pre európske záležitosti tieto veci prijíma, ktorý je na to určený. On to deleguje jednotlivým odborným výborom. Ja som tiež členom výboru pre financie, čiže finančné veci riešime my. Napríklad branno-bezpečné veci a podobné veci rieši zase Výbor pre obranu a bezpečnosť a tak ďalej. A na výboroch sa to schvaľuje. Do pléna idú len tie najzávažnejšie veci týkajúce sa nejakých medzinárodných zmluv alebo nejakých rozpočtových vecí. Čiže tie bežné, nazvem to tak v úvodzovkách, bežné smernice nariadenia, tie sa schvaľujú na úrovni výborov. Na úrovni výborov ja aj veľmi aktívne vystupujem proti nim, len to je také, čo sa ani nemedializuje, lebo 90% z toho sú vyslovene. Dá sa to dohľadať, ako ste napríklad vy osobne, alebo pán Kotleba, teraz nie Marian, ale jeho brat. Aj keď čo je trošku, my sme to tiež vyčítali, v tých zápisnicách sa uvádza len to, že koľko hlasov bolo za, proti, nie je tam meno slov, že kto ako hlasoval. Ale napríklad, poviem dva príklady, alebo jeden príklad teda aspoň. Teraz na výbore pre financie a rozpočet sa schvaľoval tzv. Európsky stabilizačný mechanizmus, alebo niečo také, neviem presne, ako sa to volalo teraz takto narýchlo. Bola to vec, že sa ide vytvárať nový fond pre podporu krajín, ktoré sa dostanú do ekonomickej krízy a Slovensko by malo prispievať do tohto fondu 118 milión eur ročne. Navyše ďalších 118 miliónov, čo by sme mali platiť ako krajina. A tieto peniaze by sa mali používať na to, aby sa pomohlo krajinám, ktoré sa dostanú do fiškálnej alebo nejakej inej krízy. To znamená, ja som sa pýtal, nebol tam minister financií, ale bola tam tá štátna tajomnička. Ja som sa aj pýtal, čiže pani tajomnička,
kedy sa my k týmto peniazom, k tým 118 miliónom eur dostaneme. Dostaneme sa k ním len, poprvé, ak bude u nás na Slovensku kríza, že ich môžeme vyčerpať, že nám teda pomôžu, čo je zlé, lebo nechceme, aby tu bola kríza, alebo po druhé sa k ním vlastne nikdy nedostaneme. Chápete? Že my stratíme, buď ich zaplatíme, a keď bude u nás dobré, keď tu kríza nebude, tak o tých 118 miliónov eur prídeme, čo je zlé, lebo prídeme o 118 miliónov eur. Však dobre, ale toto nefunguje náhodou ako poisťovňa. No, funguje to ako poisťovňa pre tých, ktorým sa darí zle. Je to vyslovene demotivačný. Ale vy neviete, čo sa tu môže stať za 3, 4, 5 rokov. Nedaj Bože, budúci rok sa dostanete ku vláde vy a za ďalší rok ale tu bude kríza. Rozumiete? A potom tú poistku budeme potrebovať predsa, nie? Ono to bolo určené na asymetrické krízy, to znamená, že keď nastane globálna kríza, tak tento fond sa nepoužije. Asymetrické krízy znamenajú to, že to postihne 1-2 krajiny. Takže niečo ako Grécko napríklad. Napríklad ako Grécko, možno Taliansko v budúcnosti tiež majú nejaké rozpočtové problémy. Skrátka, aby som to zhrnul, lebo to teraz nie je téma. Ide o to, že my o 118 miliónov eur prídeme. Keď budeme hospodáriť dobre, tak tých 118 miliónov stratíme, čo je zlé. Keď tých 118 miliónov eur budeme chcieť naspäť, tak musíme byť v kríze. Skrátka, maximálne demotivačná vec. Samozrejme som vystúpil proti tomu. Podľa mňa aj som presvedčil niektorých opozičných poslancov z Osasky aj z Olano. Tí hlasovali nakoniec tiež so mnou proti, ale teda vláda si to pretlačila. Takisto, keď bol ten Európsky fond pre azyl a migráciu, to sa tiež schvaľovalo len na úrovni výboru, ten 10,4 miliardový fond. To do pléna Národnej rady ani nešlo. A Marian Kotleba vtedy tiež veľmi tvrdo vystúpil, vyslovene povedal, že chlapci, teda akože chlapci v úvodzovkách, páni poslanci, ak toto podporíte, tak budete de facto ďalší vlastizradcovia, ako keby ste hlasovali za kvóty. A tiež na úrovni výboru to nakoniec neprešlo, našťastie. Ale verím tomu, že keby tam nebol, tak tí smeráci oni zdvihnú tú ruku a je to vybavené. Čiže my na úrovni výborov tieto smernice čítame. Nedávno som čítal správu Európskeho dvora auditorov, tie správy nám tiež chodia o financovaní hospodárení mimovládnych organizácií na úrovni Európskej únie. Európsky dvor auditorov konštatoval, že financovanie mimovládnych organizácií v rámci EÚ je vysoko netransparentné. Lenže bolo to napísané, ja som to aj chcel zverejniť, normálne už som to mal aj napísané, chcel som to citovať, len bolo to napísané takým vlažným európskym jazykom, že ako keby oni sú stále takí tí optimisti, že áno, chceme podporovať mimovládny sektor, len aby to bolo trošku transparentnejšie, že ako môžem tú správu aj zverejniť, ale je taká nemasná, neslaná, ale de facto je tam teda napísané, že Čo ono je v celku jedno, že akým jazykom to napísali, a normálni ľudia pochopia a samozrejme aj vedia ľudia, že ako to je. Takže medzi tým, než niekto zavolá, čo si myslím, že bude ďalších 10 sekúnd, ale ja skúsim aspoň nájsť nejaké e-mailové to, teda neurekom. Už niekto volá, vidíte, takže môžeme. Dajte si sluchátka, prosím vás. Dobrý večer, nech sa páči. To nebol asi volič SNS, alebo bol nejaký hamblivý. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Tu je Milan Dugovič Ošenkvíc. Chcem sa opýtať takto. Ja som volič SNS. Chcem vysvetliť pánom Milanovi Uhríkovi aj teda Milanovi Mazurikovi jednu podstatnú vec. Pán Kotleba je preto národný kandidát, pretože bol minulý rok na národnej konferencii zvolený ako národný kandidát. Takže to je tá podstatná informácia, neviem, či vám utkla, alebo teda o nej neviete, ale predpokladám, že o nej viete. To je dôležité spovedať. A ďalšia vec, hovorím, ja som volil SNS. Ale pán Kotleba nie je absolútne kandidát, ktorý môže byť zvolený ako prezident. To je proste nemysliteľné. Takže nechápem tento... Počkajte, z akého dôvodu je to nemysliteľné? No, pretože je už onálepkovaný. Je onálepkovaný nejakým statusom, fašista, neviem čo všetko. Samozrejme, ja s tým nesúhlasím, ale je proste takto onálepkovaný. A viete dobre, čo sa stalo, keď boli posledné voľby do Benitečky. Sa spojili všetci aj s čertom, diablom, proste, aby Kotleba zase nevyhral. Tam im to bolo jedno. To je nemysliteľné, aby vôbec... No, a nejak... Prevádzate vy dvaja a tomu to nerozumiem vôbec. To by som rád vysvetlil, toto.
Dobre, ďakujeme. Prosím vás, tie telefonáty držte potom krátke. Nemyslela náhodou pána Harabina? Ani ja predpokladám, že hovoril o pánovi Harabinovi, že bol zvolený ako národný kandidát, veď konec koncov ja som aj bol na nejakom odovzdávaní cen, ktoré organizoval Zemavek, ale v rámci všeobecného dobra nebudem komentovať, ako k tomu prišlo, hoci by som mohol. Ja keď môžem ešte doplniť, povedal by som jednoducho to, že prebehla nejaká národná koalícia, ktorú si niekto zorganizoval a väčšina ľudia netušila, že niečo také sa deje a tam niekto zvolil Štefana Harabina. To je taký argument asi, ja nechcem byť akože vulgárny ani agresívny, ale to je taký argument, ako keby som si ja v Humennom zorganizoval národnú koalíciu a tam si zvolil za kandidáta, ja neviem, sám seba, to znamená, toto ešte argument nie je, ale čo je druhá vec a táto je najdôležitejšia, lebo to je... Ja to len doplním, dajme tomu, aby som bol diplomatický a nikoho teda neurazil, dajme tomu, že už sme týždeň dopredu vedeli, kto bude národným kandidátom na tej konferencii. Ja chcem ešte povedať, doplniť to, že Marian Kotleba je onálepkovaný nálepkami akýsi extrémista, rasista a podobne. Áno, vieme, médiá to šíria. Verí tomu čoraz menej a menej ľudí. Hovorím to z osobných skúseností, lebo cestujem po celom Slovensku, stretávam sa s obrovským množstvom ľudí. Lenže ľudia predpokladajú za prvé to, že Marian Kotleba má menšiu šancu dostať sa do druhého kola ako Štefan Harabin. Vychádzajú z nejakých prieskumov agentúr, ale podľa tejto logiky by sme ani nemali kandidovať do parlamentných volieb, lebo pred voľbami mal Danko perfektné reči a my sme mali 2%, Danko mal 10%, mohli sme sa vzdať jeho prospekt, to by bolo logické podľa tých prieskumov. Lenže prieskumy klamú, prieskumy zavádzajú, nie sú reálne. No ale čo je dôležité, vy si vážne neuvedomujete, akú veľmi negatívnu nálepku má Štefan Harabin vo verejnosti. Ja viem, že tie informácie cirkulujú. Teraz povedzme si otvorene, je tu nejaký Slobodný vysielač, Infovojna, Zemavek, naše stránky, proste tie informácie na Facebooku a tak všelijak cirkulujú. Je to určitý počet ľudí, ktorí tým žijú a tie informácie sa šíria. Tí ľudia sami seba presvedčili o tom, že Štefan Harabin má naozaj úprimnú šancu stať sa prezidentom Slovenskej republiky. Lenže ja, a to mi musíte jednoducho uznať, cestujem po celom Slovensku, hore, dole, všade možne. Ľudia ma spoznávajú na ulici a nehovorím len s našimi voličmi, ale hovorím aj s obrovským množstvom našich nevoličov, ktorí povedia: áno, toto, preto vás nevolím, lebo mne sa viac páči Matovič a tak ďalej. Ale ja využívam tie príležitosti už rok intenzívne, lebo s týmto sme neprišli za deň, aby som sa pýtal na názory na Štefana Harabina. Ja som sa stretol za celý čas s jedným pozitívnym názorom, a to som rozprával s desiatkami, možno stovkami ľudí, a to bol volič, ktorý priznal, že volí Smer. Tí ľudia Štefana Harabina vnímajú za prvé, to hovorím, ako čo by oni hovoria, ako skorumpovaného mečiarovského sudcu, ako kamaráta kosovského narkobaróna, poznajú ho ako človeka, ktorý púšťa mafiánov z väzenia, poznajú ho ako človeka, ktorý to za jeden povrastial s Ficom, Mečiarom, Slotom. To vám hovorím to, čo mi ľudia hovoria. A ľudia nechápu, respektíve poslucháči Infovojny, ale mnoho našich voličov, že táto obrovská nálepka spôsobí, že aj proti Harabínovi sa v druhom kole spoja úplne všetci. Pretože si predstavte, keby bolo v druhom kole napríklad Mistrík a Harabín, koho podporia všetky tieto štandardné politické strany. Možno nejaký Smer a SNS dá nejakú neoficiálnu podporu, ale to nebude stačiť. A rovnak to isté sa stane aj pri kandidatúre pána Šefčoviča, kde proste Štefan Harabin nemá v druhom kole šancu. Povedzme si to úprimne. Máme ďalší telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja sa chcem opýtať obidvoch vašich hostí takúto jednu vec. Už asi 20 razy spomenuli taký výraz, že národný kandidát. Ja vám jednu vec poviem. Ja ľudí veľa poznám a z nikoho z nich by za normálnych okolností nenapadlo, že taká hodnota vôbec existuje. Najprv musí byť v štáte poriadok a Harabin sľubuje poriadok. To je jeho hlavné heslo. Ja sa môžem vykašľať na to, že Kotleba by spravil nábrežie v Bratislave Jozefa Tisu a že by tam bola veľká socha Jozefa Tisu. Takéto veci nás nezaujímajú. Takými heslami ako národovectvo sa napríklad chválili funkcionári Matice Slovenskej, ukradli zlato a všelijaké veci pokradli, postavil si v Necpaloch riaditeľ alebo šéf, alebo ako sa volá Matice Slovenskej, národovec, nakradol peniaze a v Necpaloch si postavil a každý v dedine ho nenávidí, vie, že je to jeden podľad. Čo chcem povedať? Slovenský národ teraz na takú vec ako že národný kandidát, to je len hlúpe heslo, ktoré nič neznamená. Ešte raz, nič neznamená. Poriadok v tomto štáte je to, po čom túži 90% Slovákov. Nie len Slovákov, ale občanov Slovenskej republiky. Takže hen také žvásty ako národný kandidát, to sú také sprostosti, čo iný národ by sa s vás, keby tak sa z diaľky na vás díval, by sa s vám mohol vysmiať. Len toľko som chcel povedať. Povedzte, čo to je ten národný kandidát. Ďakujem vám pekne. Ďakujeme. Má pravdu, ale tak môžete odpovedať.
Dobre, ja to vyskúšam vysvetliť trošku tak nerozumiem, čo poslucháč spomínal, tu sochu Jozefa Tisa a podobné veci. Nie, on brevel ako príklad, rozumiete, že tomu môže byť jedno, že 90% ľudí chce poriadok v krajine, v štáte a tiež dovolania sa práva. Ja viem, len on použil sám pre seba argument ad absurdum, to znamená, že si ako keby vymyslel, že Marian Kotleba chce stavať sochu Jozefa Tisa, čo nikdy nepovedal. Nie, ale... No, ale dobre, zdôvodnil si to nejako. Nie, čo sa týka... To bolo čiste iba hypoteticky povedané, rozumiete? To je jedno. Tak povedzme tak, že dobre, tak ja ho preformulujem. Keby pán Kotleba povedali, že a do konca budúceho roka bude 800 kilometrov diaľnic dokončených, tak poslucháč hovorí, že jemu je to jedno, lebo chce poriadok v krajine mať. Dobre, tak ja teda na ten poriadok zareagujem, však aj tak som sa chcel z tomu dostať. Dobre, v poriadku, ak si pán poslucháč myslí, že pán Harabín je synonymom pre poriadok, lebo to hovorí, to je jeho právo, samozrejme, môže tomu veriť, lenže nás opäť, a my sme si to veľmi podrobne analyzovali, ja vám poviem na rovinu, my tiež nie sme nejakí analfabeti alebo hlupáci a od jesene minulého roka veľmi intenzívne rozmýšľame, že čo spraviť, či niektoré veci prehľadnúť alebo nie, ale povedali sme si, že proste niektoré veci sa prehľadnúť nedajú. A konkrétne sa nedajú prehľadnúť činy pána Harabina. Viete, keď on raz sedel vo vláde s tými najväčšími zlodejmi, ktorí boli v Slovenskej republike, to znamená vo vláde Roberta Fica, vo vláde Jána Slotu a Vladimíra Mečiara, kedy sa proste privatizovalo, kedy sa prijímal protiextremistický zákon, na základe ktorého je odsudený Milan Mazurek, Marian Kotleba a Stanislav Mizík, lebo za výrobu extremistických materiálov to zaviedol Štefan Harabín do legislatívy v rámci boja proti extrémizmu. Marian Kotleba sa nechodí kláňať do Izraela, takisto no jednoducho je tam diametrálne odlišný rozdiel medzi tými kandidátmi a ja si na základe toho nemyslím, že Štefan Harabín je národný kandidát. On je kandidát, on je odborník špičkový, ja ho rešpektujem. Podľa mňa on by bol geniálny ústavný sudca. Bol by špičkový ústavný sudca, aj predseda ústavného súdu nech je, ale ako politik už mal šancu a tie činy, my na to jednoducho nedokážeme zabudnúť. Ideme na ďalší telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. No, dobrý večer, zdravím vás, počujeme sa? Áno, hovorte. No Norbert, zdraví vás, dúfam, že to počúva aj pán Huďo. A chcem odkázať tým dvom pánom, čo tam sedia, že škoda, že mi ruku neotrhlo vtedy, keď som hodil hlas a moja manželka na ich stranu. A týmto to končím. A nech si naštudujú, čo sú to korene. To im ešte doporučujem, hej. Máte sa pekne, príjemný večer. Ďakujeme. Ja keď sa môžem k tomuto vyjadriť, mne je ľúto, že ľudia rozmýšľajú viac emotívne ako ale je to racionálne. Tak. Ja viem, že je to tak. Ja 6 rokov do nich hulákam, že emócie sú super, ono je to perfektné, lebo tým pádom sme taký národ, taký dobrý, taký fajný, hej, lebo nie sme chladní, jak Angličania. Ale toto, čo sa týka riadenia štátu a vlastne budúcnosti Slovenska a slovenského národa, pokiaľ nebudeme chladne kalkulovať, máme smolu. Takto, keď môžem ešte doplniť. Ja by som potom chcel ďalej prejsť k ďalším závažným faktom, ktoré nám nedovolujú jednoducho Štefana Harabina podporiť a prečo ho nepovažujeme za kandidáta, keď už nie národného, tak to národné sa asi myslí ako kandidát národných síl a my sme to nevymysleli, hej, my sa len držíme toho, čo sa jednoducho všade šíri. Ale naozaj riadiť sa emóciami v takýchto veciach, keď si myslíte, že my sme sa teraz zo dňa na deň rozhodli, že jednoducho nemôžeme podporiť Štefana Harabina. Ja by som chcel prejsť k veciam ako je Lisabonská zmluva, ktorá mimoriadne poškodila Slovenskú republiku. Neuveriteľne nám odobrala naše kompetencie, dala ich všetkým nikým nevoleným elitám v Bruseli a Štefan Harabín povie, že on síce za to hlasoval, ale on by to za to zahlasoval ešte raz. Povedal to na mítingu, ja som to videl, to video, veď mňa až triasli zimomriavky. Vy chcete odo mňa úprimne, keď som v Národnej rade, bojujeme proti všetkým tým zlodejom, cítim to národne, cítim to kresťansky, vy chcete odo mňa, aby som naozaj podporil človeka, ktorý povie, že on by za Lisabonskú zmluvu hlasoval zase? Vydržte na tom telefóne. V prípade, že táto otázka nebola zodpovedaná počas relácie, chcel by som sa opýtať Milana, prečo až teraz prichádzajú tieto vyjadrenia na Štefana Harabina. Pokiaľ si správne pamätám, medzi SNS a Harabinom mali byť rokovania o podpore v boji o prezidentský palác. Podľa slov Mariana Kotlebu ale Harabin porušil dohodu, keď nevyhlásil kandidatúru. To ste vtedy nevedeli o ňom toto všetko, alebo vám to bolo jedno? Pýta sa Lukáš z Bratislavy. Môžem na to odpovedať ja. Poviem to na rovinu, dobre, nebudeme to. Ja som sa zúčastnil všetkých rokovaní, ktoré boli medzi nami a Štefanom Harabinom.
Možno to pán Harabin poprie, ale myslím si, že ako sudca musí predpokladať, že sú nejaké dôkazy, čiže skôr by sa asi začal vykrúcať, keby ste sa ho na to spýtali a nechcel by sa k tomu priznať. Ale teda rokovania bolo ich viacero, minimálne 4, na ktorých som teda ja bol prítomný. Boli tam dohodnuté rôzne veci, my sme sa snažili v prvom rade, a tam sme sa vlastne aj rozišli. Nie je zlom, to musím zdôrazniť, my ho stále rešpektujeme ako partnera, ako možno aj do budúcnosti alebo niečo, ale v danej veci sme sa skrátka nedostali sme uspokojivé vysvetlenie a to bolo, keď sme sa opýtali na tieto nazviem to hriechy z minulosti, z tej vlády, kde pôsobil, kde mal možnosť ukázať svoje cítenie pre Slovensko a práve naopak ukázalo sa, že v podstate išiel s tým systémom. Ako kolega poslucháč pred chvíľou povedal, že evidentne má za ušami a my jednoducho nemôžeme podporiť takéhoto človeka, zdať sa aj v jeho prospech, keď vieme, že za tými ušami má a nie sme si istí, či by tie chyby nezopakoval znova, keby sa tam zostane znova. Boli nejaké, dohodli sme sa s ním vtedy na tom, že aby tie dohody stále neboli zotvorené, aby ste to chápali, ale v rámci takého, ako keby, nazvem to tak, že testu sme chceli, aby urobil aspoň jednu vec, že by nech oficiálne vyhlási kandidatúru. Mal to spraviť do konca mája, aby oficiálne vyhlásil kandidatúru, že teda bude sa uchádzať o post prezidenta, začína zbierať podpisy a tak ďalej. My sme chceli jedno gesto, aby urobil video, aby sme vedeli, že to jeho slovo nejakým spôsobom je schopný a ochotný dodržať na takéto malej veci. Lenže bohužiaľ neurobil to. 3-krát sme si podali ruku, 3-krát to video nevyšlo a my sme si potom povedali, keď nedokáže dodržať Ono slovo. vyšlo, ale potom oveľa pozdejšie. Pozdejšie, no, lenže tie termíny boli dohodnuté úplne inak a bolo tam asi 80 svedkov, mohol by som ich menovať. A my sme si vtedy povedali, že ak nie je schopný dodržať takúto malú vec v čase, keď de facto nás ako keby potrebujete naše hlasy, lebo veď mal záujem o to, aby sme ho podporili, tak ako sa môžeme spoľahnúť na to, že keď bude v pozícii prezidenta Slovenskej republiky, že nejakým spôsobom bude bojovať za Slovensko a bude držať tie slová, ktoré vyhlasuje. Jednoducho, my nedokážeme v momentálnej situácii, a hovorím, zase ho nespochybnem ako odborníka, fakt ho rešpektujem aj ako osobu, ale v súčasnej situácii nedokážeme jednoducho garantovať to, že keď sa tam dostane, že by tie slová dodržal. Ďalší telefonát, dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, chcem pozdraviť vašich hostí, aj vás pozdravujem v štúdiu. A ja mám len jednu otázku, pozorne som sledoval teda všetky tie udalosti, čo sa udiali teda za posledné 2 dni v súvislosti s tým uverejneným videom a mám len jednu otázku na vašich hostí, že spätne, keď to zhodnotia, to, čo urobili, že či ten svoj počin hodnotia pozitívne, či si myslia, že teda svojmu kandidátovi, ako mi je teraz už jasné, teda, že Harabin ich kandidát nie je, nejakým spôsobom pomohli. Lebo ja sa obávam, že toto je situácia prehra pre obidve strany. Dobre, ďakujem. A nič iné mi z toho nevychádza. Aj dnes sme mali v Leviciach na mítingu úplne natrieskanú plnú sálu a ľudia to vnímajú pozitívne. Ja som vedel, že keď to video zverejňujem, že bijem do osieho hniezda, že na mňa vyletí veľmi veľa tých ôz a poriadne ma dobodajú. To sa v skutočnosti aj stalo. Dostal som pár stoviek, asi do 400 ich bolo, rátali sme ich negatívnych komentárov na moje video. To znamená, neviem, koľko fyzicky reálne ľudí to môže byť. Niečo skoro 2000 ľudí to zdieľalo, to znamená, mali na to pozitívne reakcie, ale dostal som obrovské množstvo pozitívnych reakcií od ľudí, ktorí povedali: áno, Milan, cítime to rovnako, áno, báli sme sa, že sa vzdáte v prospech toho Harabina, báli sme sa, že proste sa štandardizujete ako strana, že to naletíte na lacné sľuby, že prestanete sa držať toho svojho kreda, že politikov treba súdiť iba na základe činov. A dôležitá vec, naozaj dôležitá, keďže všetky tie mainstreamové médiá neustále sršia tými informáciami alebo konšpirujú, že vzdať sa v prospech Harabina, Kotleba, hovoria to ostatní kandidáti, hovoria o tom alternatívne médiá. My keď chceme robiť kampaň sami pre seba a nebyť neustále vystavovaní týmto otázkam, my sme potrebovali sa jasne vymedziť voči Štefanovi Harabinovi, aby sme tak mohli nerušene robiť svoju kampaň, lebo takto by sme na tú otázku museli odpovedať stále v každom médiu. A čo sa týka toho samotného videa, veľmi veľa ľudí naštvalo, ale naozaj veľmi veľa ľudí aj potešilo a ja si myslím, že my máme právo na to, aby sme faktami, nie výmyslami, ale faktami presviedčali našich voličov o tom, že ideme do toho natvrdo a že my sme tá správna voľba. Dáme posledný telefonát pred prestávkou. Dobrý večer, nech sa páči. Haló. No, hovorte. No, dobrý večer, prajem. No, prosím vás pekne, počúvam tých vašich hosťov tam a môžem jediné povedať, že my Slováci by sme jeden druhému oko vyklali. A odkazujem tým dvom pánom iba toto, že oni sa pevne usilujú o to, aby
tam bol prezidentom znovu nejaký Kiska. To je všetko. A nech si spravia analýzu z toho, čo robia, čo hovoria. Hovorím ešte raz. Vyklali by oko Harabinovi, ktorý samozrejme, ako všetci my, má isté problémy. Ale prečo ich povyšujú nad všetko možné? Toto nie je možné. To znamená, to klanie tých očí tu je. Ďakujem pekne za vypočutie. Dobre, ďakujeme. Aspoň čo ja som pochopil z toho, čo tu rozprávali, tak národný kandidát, keby sa tak nepasoval a nešlapal by týmto vlastne do kapusty Marianovi Kotlebovi, tak by možno ho nechali aj na pokoji. Telefonát už brať nebudem. Chcete ešte k tomu vyjadriť? Ja by som sa k tomu chcel vyjadriť, že vykolať oči a podobné veci, viete. Samozrejme, každý človek mal nejaké problémy, nikto nie je úplne dokonalý, ako sme tu povedali, ale ide o to, že my nedokážeme jednoducho prehľadnúť to. Viete, ľudia na Slovensku sa sťažujú neustále, že stále je to tu rovnaké, hoci koho zvolíme, nikdy sa nič nezmení, no ale bodaj by sa zmenilo, keď stále volia dokola tých istých ľudí. Keď sa teraz Fico, ako to Miňo Mazurek používa ten príklad, keď sa Fico teraz na 5 rokov vytratí z politiky a po 5 rokoch sa vráti a bude sa tváriť ako pronárodný kandidát, no budú ho zase ľudia voliť. Uveria mu, že on to myslí tentokrát úprimne. Keby to spravil Dzurinda, že sa teraz vráti a povie, že to boli všetko chyby a on za to nemohol. Viete, nám vyčítajú, že trieštime národné síly alebo nejaké podobné veci. Pritom prečo neznie otázka opačne? Prečo nikto nepoložil otázku, že či by sa Štefan Harabín bol ochotný zdať prospech Mariana Kotlebu, keby situácia taká bola? My sme sa na to aj pýtali Štefana Harabína, odpoveď sme nedostali. My sme povedali, že ak by taká situácia nastala, tak sme ochotní to spraviť, ale naopak tá odpoveď neprišla. Pýtam sa vás takto a pôjdeme do prestávky. Ja keď vám vravím, že nezoberiem telefonát do prestávky, tak ho nezoberiem. Ale skúšať to môžete, veď ako prečo nie. Vy si naozaj myslíte, vy dvaja, že keby vyhral Marian Kotleba prezidentské voľby, že by bol dobrým prezidentom? Podľa mňa by bol najlepším prezidentom v modernej histórii Slovenska. Okay. Ja v tomto môžem jednoznačne iba súhlasiť. V porovnaní s Gašparovičom a s Kiskom a s týmito, to by bolo viac. Dobre, spýtam sa vás inak. Teraz ja si budem svoje trošky ešte do prestávky, vydržte, prosím vás, poslucháči. Alebo už keď ste tu obidvaje, tak nech je sranda. Nie, teraz ale seriózne, nezdá sa vám, že napríklad Marian, ja osobne to tak vidím a možno tak ma vyviete ma. Ja by som ho videl, vravím ešte raz, zbytočne voláš, lebo ti to nezoberiem, ale volaj. Že nebol by podľa vás užitočnejší pre Slovensko na inom poste, než je prezident? Teraz sú prezidentské voľby, my musíme zabojovať o tú funkciu, pretože keby o ňu nezabojeme, tak si to vyčítame do konca života, že možno to mohlo výsť a nevyšlo to. Samozrejme, že by bol užitočnejší, však bol užitočný aj ako predseda kraja, bol by užitočný aj ako premiér, aj ako minister, to je jasné, ale musíme jednoducho tomu systému dávať tie facky zo všetkých strán a pokúšať sa využívať príležitosti. Kto sa nesnaží, kto nehrá, nevyhrá. Ja si myslím, že Štefan Harabín napríklad by bol veľmi užitočný ako ústavný sudca naozaj, ale ako prezident. Dobre, teraz si predstavte situáciu, a už prestanem konšpirovať, pôjdeme sa nadýchať čerstvého vzduchu. Keby Marian Kotleba vyhral a stal by sa prezidentom a budúci rok by ste vy nejakým spôsobom boli schopní postaviť vládu a taký človek ako je on vám bude chýbať tam v určitých exekutívnych pozíciách, v ktorých by som ho ja videl oveľa radšej, osobne hovorím za seba iba, ja by som ho videl oveľa radšej a v niektorých veciach by som mu aj vedel pomôcť vyčistiť tam ten Augiášov chliev. Že, či sa vám to nezdá ako jedna vec, ako zbytočné plytvanie nejakým ľudským potenciálom a po druhé potom, viete, ľudia to tak vnímajú, že Kotleba je jediný medzi vami schopný, že on bude aj prezident, bude aj premiér, bude aj neviem čo, europoslanec a ja neviem čo. Viete, že ľudia sa na to tak pozerajú, že prečo tam na niektoré tie veci
Nepošlete iných ľudí, takto, hej. Ja, toto, čo hovoríte, však to už niekedy až trošku smiešné bez urážky, lebo keby naozaj, že Marian Kotleba je prezident a že vyhráme voľby ešte aj parlamentné, tak to sú tie najpríjemnejšie problémy, by som povedal, ktoré by sme mali s obsadzovaním nejakých postov a bolo by kopec ľudí, nebojte sa, ktorí by zrazu našli odvahu, ale teda zatiaľ to tak nie je.